Dobrý večer, je tu Marek Krutko. Dneska má Stužkovú a musí ísť so mňou. Triedna profesorka. Ja som si fragy obliekol. Choď na bok. Do prčíc, Štefán. Štefán, fotku. No. Ešte ich bude veľa. Počkaj, ale Marek sa nekrutí. Dobre, môžete ísť. Musíš ísť pomaly, lebo máme príchod do vestibulu. Milí prítomní, študenti a rodičia, som veľmi rada, že dnes budeme odozdávať stužky ľuďom, ktorí si to zaslúžia. A najviac si to zaslúži Marek, keďže on obetoval svoju stužkovú a išiel s nami na súťaž. Tak ja ako triedna profesorka, síce zborová, si dnes odovzdám tu za prítomnosti všetkých zboristov, ktorí ťa majú fakt rádi tak ako ja. Zelenú stužku, ktorá ti bude pripomínať túto stužkovú na celý život, lebo takúto nezažije ani jeden z tvojich. Tak ja ťa stužkujem. To si nemala otiahnuť, to si mala tak zapnúť. Na telo. Aj dobro. Keďže si už maturán, tak si môžeš stripiť zo svojho pohárika. A ostatní by si mohli pochádzať tiež. Takže môžeš. Na zdravie. Na zdrovie. Rozdať pohárik. Ale tak, že... No, poďte. Víno kto chce? Nikto nemyslí. Ja. Ale veď víno do čbánu. To potom. Do žbánu? Áno. To dole je... Tak na čo ste mi hovorili? Ale teraz... Podávajte. Lenka, podávaj. Ale on má túto pálenku. To musíš nájsť, nebo sám. Máme dosť pohárov. Neviem, či je. Máte poháre všetci? Moje máme tu ukazujte. Toto vystrihneme. Ešte tu vzadu treba. Na páňa. Tak ja z pol decáka, vy z dvoj decáka. Nám stačí čo Víno je všetko to sa? No toto všetko je, čo tu je. Aj to je víno, aj to je biele víno. Nič krajšie sa Tu máš víno, tu máš víno, aj toto je víno. Nechoj, lebo hore, keď zastane, tak nebude nič. Ja mám polievať. Polievaj, Ty máš polievať. Ale to budeme z čbánu. Všetci? Druhé. To je druhé porej. Potom ďalšie otváraj. Čas tužky o polnoci. A čo mám o tom? To je otvorené. Tak Zlej z toho, to si otvorí. Víno? Hej. Víno. Ale chlapi... Dobre, však každý čo chce. Rozliejem vám toto víno, aby vám oni došlo všetkým a to. A potom budete piť. Jo, si mi dopriala kočku. Jeden. A ty si kobercu doprial.
Otvor tam to okno vetračku. Predstovku a utri. Ja nie som krstný. Ty vieš, čo to je? To sám nám páne, no ja nebudem, aby... Nám stačí tvrdé, hej. Ale to len pod svrčku. Program by nám mal spraviť Marek. Program mal spraviť Marek. Ale je to pomôžem. Dobre. Tak Jednu si zober, jednu si zober. máte? Nemáme tu celý zástup. To aj sebe, aby Jaká, no tak aspoň. Dobre. A ty máš čo? Dúfam, že teraz nekameruješ. Jaj? Dobre, no, že dnešný kameru. Ale nie, pidej, kameru. Do dna? Ale kačička... Tak vás vypustíme. Kedy ste sedeli? Budem kedy? Polecki. Tiež. No, nevadí. Nepijeme nejaké ono. To
A je po Jarovke. Jarovka. Marek dáva pozor. A 10 tu 10%. Pozor na lampu. Dobre. Stačí, nie? Pakel telewizor. Pozor, Lampa. pozor fľašky. Takiego papusi. Lampa, telewizor, fľašky. A takto dole spí. Hej, mám bednu. Ale mysleli sme na všetko. Svietilo. Nevadí, oni to vymenia. Aj nám žalúzie vymenili. Je to možný po včerajšej noci. No ide. Prečo? Okrem toho, že dobre spievaš, to je, tak je to opravovať. Elektromechanik. Z vedľajšej izby takto donesli žiarovku. Znáš, Nie, tak takto A jedno radio. No, poprosíme ticho, ide sa urobiť častúšky. Mareček je príjma chlap. Nie je to veru, žiaden cap. Hlas má ako Slávik, chýba ešte mierny zácvik. Pred ním fľaša borovička. To pomôže, števo jeho polovička. Prestaň, ešte za lyžičku cukru, aby ráno nebol žalúdok smútku. Takže všetci, hej, keď niekto niečo má, všetci to chytíme. Ja sa napijem ako prvý. Až veľa hodia stane. Sveta bôľ. Spraví svojím. Jedna minula druhá. Dobre, ja si púšťam. Pozri si. Marek, ako sa nezačal utierať. Pani profesorka. Bože, slzy nevylievať. Nenávistný
Banáka. Samo si vždy darovala, keď chute kapela, odporne barová, hrala, ako by zostali hodiny na večera. Vždy sa zachová, v pamäti Stužková, kedy sa nesmelo, choval tak dospelo, aj si sa čudoval, Tá naša Stužková. vždy sa zachová, v pamäti Stužková, kedy sa nesmelo, choval tak dospelo, až si sa čudoval, tá naša Stužková. Či tam niečo je? Vinio. Telo na telo, stožolúne stretneš, to tak letelo a zrazu bolo preč vás. Vždy sa zachová, pamäti Stužková, kedy sa nesmelo, choval tak dospelo, aj si sa čudoval, tá naša Stužková. Vždy sa zachová, pamäti Stužková, kedy sa nesmelo, choval tak dospelo, aj si sa čudoval, tá naša Stužková. No vždy sa zachová, pamäti Stužková, kedy sa nesmelo, choval tak dospelo, aj si sa čudoval, tá naša Stužková. Poď do ženského. Pamäti Stužková. Nezvecná. Ale potom. Som aj tak celý. Tá naša Stužková. No ty to doľov. Do dna. A možno na tom konci. Hajok! Ale nie. Teraz to stopnite, video. Marek, poď zbierať. A to bude potom kričať. Ako vybije. Ako? Hodím veľmi silno. Háč! Hoď, hoď! No, nahrajte si, zbierajte. Ježišmária, Pani Ja mám jablčko. Ja to mám všetko od vína. Tam si. To nájde dno